Nie, nezaujíma ma číslo účtu. Chcem vedieť, komu patrí. Patrí seniore Márii José Samaniekovej, vašej manželke, senior inžinier. Nie, nech to banka ešte raz preverí. Neverím tomu. To nie je možné, to musí byť omyl. V poriadku, ďakujem, do počutia. Uribe, tu je Bruno Lombardo. Vysvetlite mi, ako je to s tými chýbajúcimi firemnými peniazmi. Aha. Výborne, ďakujem za informáciu. Vidíš? Už je to tu. Tých 25 miliónov bolo poukázaných na účet Marie José Samaniekovej. Svetá Matka Božia. Prepáč, Bruno, ale tomu neverím. A prečo nie? Ak poznala číslo účtu, bola to hračka. A ak jej Alejandro povedal, že pripravuje prevod peňazí do Brazílie, tak len využila to, že banku upovedomil o miliónovej transakcii. Opakujem ti, že tomu neverím. Mama, toto je veľmi vážna vec. Hernán, to som ja, Bruno. Volám ti, aby si ako viceprezident okamžite zvolal mimoriadnu schôdzu spoločníkov. Stalo sa niečo? Maria José okradla firmu o 25 miliónov pesos. Zbláznil si sa. Je to pravda. Hovorím to v prítomnosti mojej matky. Je tu so mnou a môže ti to potvrdiť. Pozhováram sa s Alejandrom. Áno, viem, že je to vážna záležitosť. Dobre. Nemal si mu volať. Musel som. Nebudem jej predsa kryť chrbát. A ako vidím, urobil si to veľmi rád. Ty sa do toho radšej nemiešaj. Musím, pretože tvoje podozrenie nemá logiku. Tvrdím, že ak Maria José práve zdedila milióny dolárov, ktoré jej zanechal Porfirio, vašich 25 miliónov pesos nepotrebuje. Čo to zase táraš? Vieš, Bruno, senior Betancourt zomrel a celý svoj majetok odkázal Marii José. No, popravde, nevedel som, že Don Porfirio zomrel. Viem, že bol chorý, ale toto? Áno, zastrelil toho diablom posadnutého doktora a potom poručil svoju dušu pánovi. Čo urobil? Zabil Krugera? Lepšie povedané, profesora seniora Elena sa pokúsili zabiť jeho a on sa bránil. Avšak nedokázal sa cez to preniesť a neskôr zomrel. A Elena? Tá je vo väzení. Mérida, štát Yucatán. Aj podľa mňa je to dobrý nápad. Spomínajme na minulosť, možno ti to pomôže rozpamätať sa. Áno, najdôležitejšie je, aby si sa usilovala spomenúť si, aby sa tvoja pamäť naštartovala. Áno, ale stále neviem, odkiaľ začať. Navrhujem, aby sme začali spomienkami na to, ako si trávila čas v našej dedine. V Saki. Stalo sa to vtedy, keď nášho ocka zbili. Prišli ste s Alexom, aby ste ho priviedli domov, no ešte predtým ste museli niekde prespať. A práve tam ti poprvý raz... Prečo plačeš? Mám pocit, že sa mi to sníva. Nie, to nie je sen. Je to skutočnosť. Milujem ťa. Stalo sa to v našom byte? Nie. Tak kde? Povedz mi, kde sa to stalo? V jednom peknom hoteli v dedine. Sama si mi vravela, že ste tam boli. Ver mi, tie spomienky sa ti postupne vrátia. A čo toto? Byt, v ktorom sme vtedy bývali. Čo? Dokázala by si ho opísať? Neviem. Pokúšam sa spomenúť si na to, aký bol. Tak do toho. Áno! Ja si spomínam, celý náš byt bol vymaľovaný takými živými farbami. Áno. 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 To je skvelé. Áno. Už si začínaš spomínať. Bože. Blahoželám, dcerka. A to je Alex. Drahý. Práve som si spomenula na byt, v ktorom sme bývali. Dokonca som si dokázala predstaviť, ako vyzerala budova zvonku a farby, ktoré boli na stenách a aj zariadenie bytu. Nikdy predtým sa mi nevynorilo toľko spomienok na minulosť. To ma teší, ale musíš sa vrátiť. Prečo? Máme tu jeden problém. S Tonym? Nie, neboj sa, láska moja. Ide o firmu. Hernán mi práve oznámil, že už zajtra sa uskutoční mimoriadna schôdza, na ktorej sa musíš zúčastniť. Dobre, naobedujeme sa a hneď prídeme domov. V poriadku. Ľúbim ťa. A ja teba. Niečo sa deje? Neviem. Bol trochu znepokojený. Vraj sa musím vrátiť na zajtrajšie zasadanie spoločníkov. No a práve teraz, keď si začala spomínať.
V jeho hlase som počula niečo, čo sa mi nepáčilo. Ale ak ten starý zanechal Marii Jose milióny dolárov, Alex nám neuverí, že tie peniaze z firmy ukradla V ona. prvom rade prestaň kričať. Musíme si to premyslieť. Premyslieť? Čo si chceš premyslieť do čerta? To, že sme to zbabrali a že nám nič Nič sme nevychádza? nezbabrali. Nikto nezistí, že sme to boli my. Nikdy som ťa nemala posluchnúť. Radšej som mala všetko nechať tak, ako to bolo. Zbytočne zveličuješ. Uvedom si, že to celé mohla spraviť jej sestra Paula v spolupráci s ňou. Stačí, ak jej Maria Jose dala číslo účtu. To áno. Paula sa v počítačoch vyzná. A vždy túžila po peniazoch. Už tomu rozumieš. Nemáme sa čoho báť. No a ešte ma znepokojuje Elena. Čo ak sa teraz, keď je vo väzení ku všetkému prizná a spomenie aj nás dvoch? Pretože ak povie, že Ulises nemal s únosom Marie Jose nič spoločné, všetci pochopia, že sme to boli my dvaja, Bruno. Nie, neverím, že by bola taká hlúpa. Teraz ju môžu súdiť za spolúčasť na smrti Dona Porfíria. No ak sa k tomu pridá spolúčasť na únose, vo väzení si posedí oveľa dlhšie. Musí držať jazyk za zubami. Myslíš? Pre istotu za ňou pôjdem. Ezekiel? Práve v tejto chvíli auto seniory Marie Jose prechádza cez bránu, senior. Výborne, ďakujem. Čo si to spravila? Čo som mala spraviť? Počula som, o čom ste s Brunom hovorili. Presvedčil ma, aby som to spravila. Ubezpečil ma, že nám nič nehrozí a tvrdil, že len takto sa môžem zbaviť Marie Jose a zabezpečiť, aby sa ku mne Alex vrátil. A pozri, ako som dopadla. Ako si mohla súhlasiť s niečím takým hrozným, Maura? A to, čo spravila Maria Jose, mne to nebolo hrozné. Zničila mi život. Mala som plány spojené s Alejandrom. On bol jediný muž, s ktorým som chcela prežiť život a ona z ničoho nič prišla a ukradla mi ho. Maura, ale to, čo si spravila, je zločin. Prestaň, prosím ťa. Odkedy sa z teba stala Samaritánka, si neznesiteľná. Skôr ako ma začneš súdiť, spomen si na to, čo všetko si napáchala ty. Tak už dosť. Prosím ťa, uvažuj. Ešte stále máš čas priznať sa, pretože ak to nespravíš, odhalia ťa a bude to oveľa horšie. Prosím ťa, neprezraď ma. Lizet, nikomu nič nepovedz, prosím ťa, prosím. Isté, že nie. Si predsa moja sestra. Povedz, ako to bolo s tým únosom? Vážne si mala niečo spoločné s únosom Marie Jose? Takže som to pochopila správne? Drahý, čo sa deje? Znepokojuješ ma. Láska moja, vybrala si 25 miliónov pesos z firemného účtu a previedla si ich na svoj účet? Čože? Pred pár dňami bol zrealizovaný prevod tých peňazí na tvoj účet. Fernando predpokladá, že si to spravila preto, lebo si myslela, že tie peniaze sú aj tvoje. Nie, nič také som nespravila. To bude nejaký omyl. A ja som si to myslel, ale banka potvrdila, že sa tá operácia uskutočnila. A nemohol to spraviť niekto, kto mi chce ublížiť? Aj na to som myslel, no Bruno tvrdí, že s tým nemá nič spoločné. A čo ak klame? Je na mňa nahnevaný, pretože som ťa pred ním uprednostnila. Problém je, že takúto teóriu nemám ako dokázať. A bez dôkazu, že to bol pokus o zneužitie tvojej osoby, to budú spoločníci považovať za krádež a obvinia ťa. A môžu ma zatvoriť do väzenia? Nie, neboj sa. To by som nikdy nedopustil. Spravím všetko preto, aby som zistil, čo sa stalo. Všetko bude v poriadku, nemaj obavy. My to zvládneme. Vážne si myslíš, že nás udá? Nie, kým sa nebude cítiť ohrozený. Lenže ak toho zbabelca napokon chytia, všetkých nás so sebou stiahne. Tak to poprieme a hotovo. Nie, to nie je také jednoduché, Julia. Všetko, v čom sme namočení, postupom času vypláva na povrch. Radšej treba plniť jeho príkazy a držať ústa pod zámkou. Hoci vo vrecku sa mi často nôž otvára. Iba ak by... Čo?
sme toho prašivca zabili.